Slovnaft už po 6. rok organizuje Talenty Novej Európy a podporuje deti z oblasti športu, vedy, kultúry, umenia, mladých astronómov, fyzikov, huslistov, ale aj klavíristov. A tento rok plánuje rozdať opäť viac ako 60 000 eur. Prihlásilo sa do súťaže spolu viac ako 180 súťažiacich, z nich sme vybrali 80 a z tých 80 niekoľko desiatok detí tento grant dostane. Je mi potešením, že vlastne tejto súťaži pôsobím ako porodca už od prvého ročníka, že je 6. rok. A som veľmi rád a veľmi milo prekvapený, že úroveň týchto ročníkov stúpa. Každý rok sa objavujú nevšetné talenty a takisto aj tento rok. Môžem povedať, že tu sú aj v oblasti vedy, matematiky alebo astronómie, ale aj umenia a je to potešenie, že na Slovensku sa narodí mnoho takýchto talentov, hoci kde v chudobnej vieske, ale aj v lekárskej rodine, vždy sa nájdú takéto talenty, takže Slovensko sa má na čo tešiť. To je vzorka takej mládeže, od ktorej si my starší môžeme brať príklad. Sami atraktívni, intenzívni, talentovaní a ambiciózni mladí ľudia, ktorí nám tu predviedli kus svojho umenia, niektorí tak skromnejšie, niektorí civilne, niektorí celkom aj extravagantne, ale všetko je na mieste. Každý z nich niečo má, prináša niečo do života, niečo nové, niečo vlastné a to je vidieť takéto niečo alebo byť svedkom takéhoto niečoho. Je veľmi dobrá vec, doporučoval by som to mnohým ďalším ľuďom, nech to vidia. Ja toto považujem za celkom slušné predstavenie. Keby sa toto zostrihalo a mali by sme z toho taký dvojhodinový výcuc, tak by to bolo skutočne dobré predstavenie pre mnohých ľudí. Počas predchádzajúcich 5 rokov Slovnaft už rozdelil viac ako 300 000 eur, čo je značná čiastka a deti tieto peniaze využili naozaj na svoj talent, buď na kúpu teda nových zariadení, športových nástrojov, výstroje a podobne, alebo na rôzne cesty a o mnohých týchto mladých talentoch je už dnes počuť a reprezentujú vzorne Slovensko. Volám sa Kristýnka Niznerová a mám 9 rokov. Trénujem karate v 2 disciplínach kata a kumite. Prišla som sem, aby som sa dostala na majstrovstvá Európy a aby som mohla letieť lietadlom po celom svete a aby som sa mohla stať aj majsterkou sveta. Ja osobne sa zaoberám výskumným projektom v oblasti astrofyziky, konkrétne ide o výskum supernov typu 2. Vzhľadom na podmienky na Slovensku sme nútení spolupracovať so zahraničnými inštitúciami. Konkrétne spolupracujeme s Large Binocular Telescope Observatory v Arizone, s teleskopom MAGIC na Kanárskych ostrovoch, so špeciálnym astrofyzikálnym observatóriom Ruskej akadémie vied. A máme dáta rovnako z izraelského archívu, kde sú dáta z celého sveta, či už z Havaja, Čile alebo Arménska. Grant chcem použiť na cestu na konferenciu do Japonska, do Kyoto. Je to jedna z najväčších konferencií v odbore, dokonca najväčšia za posledné roky a tam by som rád prezentoval naše výsledky, prezentoval tento projekt.